Viete, my máme tendenciu, že daný okamih, keď vám niečo, keď si predstavíte, že sa niekde dosiahnete, máte pocit, že keď tam prídete, budete šťastný a spokojný človek. Ale keď tam prídete, bojujete, trápite sa, vyštudujete, teraz tam prídete, sedíte tam mesiac, zrazu do prdele, ale tak ja by som predstavil. Čo iné? Tak zase ideme, zase tam, kedy príde to šťastie? Kedy príde to náplnenie toho zmyslu? Kedy bude spokojný človek? Kedy sa bude usmievať? Bude milý na ostatných, budeme sa predstaviť. Kedy to nastane? Kedy je ten moment? My sme ako takí futbalisti, ktorí chce kopnúť gól do bránky a teraz kopne a ja si zase posuniem bránku, zase kopnem. A kedy je ten cieľ? Kedy dokážem nájsť ten zmysel života? Kedy je ten moment? Kedy to budeme mať miliardu, keď budeme mať 10 miliard? Vždy bude niekto, kto bude od vás krajší, bohatší, bude mať menšie brucho, bude mať viacej vlasov. Vždy, keď sa pozriete na niekoho iného, vždy môžete nájsť niečo, čo vám chýba a prečo môžete byť hypoteticky sami so sebou nešťastní. A to je jedno z najdôležitejších vecí, keď budete bojovať, ja nehovorím, že si máte sadnúť po strom a meditovať a snažiť sa dosiahnuť do svietenia a nič nerobí a čakať, že to je vôbec nehovorím. Ja hovorím to, že keď začnete pracovať, keď v ktoromkoľvek, ale teraz v štádiu, v ktorom ste tu študenti vysokých škôl. A neviete, aký ste šťastní ľudia. Možno si tak neuvedomujete, koľky sa na vysokú školu v živote nedostanú, koľky sa nedostanú aj na strednú školu. Ale to nebudem hovoriť príbehy z dobrého aniela, že koľko ľudí má rakovinu a tak ďalej. Už len to, že tu ste dnes, že tu sedíte, že môžete byť v tejto krásnej aule, že ste tu krásni, mladí, zdraví ľudia, už to by z vás malo naplňať určitým vnútorným šťastím a určitou spokojnosťou. Existuje to také príslovie, že človek, ktorý nedokáže byť spokojný, nikdy nebude spokojný. Ktorý nevie si uvedomiť, že už má dosť, nikdy nebude mať dosť. Preto hovorím, že keď sa stretávam s tými ľuďmi, s tými úspešnými podnikateľmi, mnohí vidíte v smotánkach v televízii. Verte mi, 90% z nich je tak ďaleko od šťastia, že si vám to ani sami možno neuvedomujú. Vidíte ich ako zamračených chodí, ako si stále niečo trápi, ako sú ten pocit šťastia, ten pocit nájdenia zmysla života a jeho naplňania je nesmierne vzdialený. A ja vás preto chcem poprosiť, keď preto hovorím, že to je jeden z takých najdôležitejších možno častí mojej prednášky, vás to poprosiť, že ste to trošku v tých hlavách uchovali, že vždy, keď ich uvidíte v tej ďalke, vždy, keď vy budete túžiť alebo bojovať o tie veľké posty, a keď sa k tomu budete dosahovať, zapamätajte si, že peniaze váš život nenaplňa zmyslom a nespravia vás šťastný. Na začiatku som povedal, že budete ťažko veriť, pretože ja som ten človek, ktorý tie peniaze má. Ale práve preto, že ich mám a sa s týmito ľuďmi stretávam, a stretávam sa s podnikateľmi, a stretávam sa aj s ľuďmi z dobrého aniela, s rodinami, ktoré mi pomáhajú